otvárame ďalší ročník Dňa sásovskej kúhorky. Všetky okolité obce majú nejakú takú svoju tradičnú špecialitu a práve Sasová je špeciálne tým, že sa tu pestovala sasovská uhorka a robila sa uhorková polievka zastudená, ktorú si kosci brávali do prírody, aby sa osviežili aj nasytili. Najprv sa uvaria zemiaky nakrájané na kocky, potom sa tam pridá smotana, soľ. V tej smotane sa musí rozhabarkovať múka, aby sa to zaustilo, pridáva sa tam rastca, korenie a nakoniec sa tam dajú na malé kocky nakrájané uhorky a takisto maslo. Všetko sa to zmieša, nechá sa to vychladiť a vlastne na druhý deň môžete jesť takúto polievku vychladenú. My sme to chceli pripomenúť týmto obyvateľom tohto veľkého sídliska, aby nezabudli aj tieto tradičné jedlá a môžu si ich na tomto podujatí aj okoštovať. Medzi nás prichádza najznámejší sázovský uhorkár Jan Lichý z rodiny Anto. Čo sa týka histórie uhorky, do lokality Zvolenskej teda sa dostalo v 17. vlastne akože storočí. Prišla z maďarských kláštorných komplexov, kde sa už v tom období vlastne akože pestovala. V Sásovej sa pestovala v malom množstve, ľudia si ju vlastne akože šlachtili a dostalo to sa do takého štádia, že v roku 1872 táto uhorka dostala pomenovanie Sásovská na Bystrickom zelenom trhu sa stala najlepšou a bola najbližších 100 rokov vlastne akože vyhľadávaná. Sásovania pestovali uhorky v troch lokalitách, Jelšiny, Močar a Úhrad. Do dnešného obdobia ostala už len časť lokality Jelšín Lúke, kde sa vo veľmi malom množstve pestuje vlastne akože dodnes, ale vyložene už len pre účely, dá sa povedať, tých, ktorí ho vlastne akože pestujú. Uvidíme, čo príde. Ale kde sú koľaje? Som dobre videla. Môžem si toto sadnúť? No, mamo, ja vám ukážem. To je ľahké, zeleninko.